Veríte tomu, že sa dá schudnúť takmer 30 kg v pokročilom veku? A to bez jediného tréningu či drastického hľadovania? Znie to ako sci-fi, alebo len ďalší lacný reklamný trik. Ale čo ak vám poviem, že odpoveď na túto otázku bola zapísaná už pred viac ako 1000 rokmi? Dnes vám vyrozprávam neuveriteľný príbeh ženy, ktorá vo svojich 70 rokoch schudla presne 28 kg. A nepomohol jej k tomu žiaden drahý moderný liek, ale dávne tajomstvo legendárneho lekára Avicennu a jeden jediný, priam zázračný koreň. V tomto videu sa dozviete presný recept, ktorý prinúti vaše telo doslova rozpúšťať roky nahromadený tuk. Sľubujem vám, že tieto informácie úplne zmenia váš pohľad na vek a zdravie. Konečne pochopíte, prečo vaše doterajšie diety jednoducho nefungovali. Ste pripravení spoznať pravdu, ktorú pred vami moderní dietológovia taja? Tak sa pohodlne usaďte. A ešte predtým nám napíšte dole do komentárov, čo si myslíte, je reálne schudnúť po 60-ke, alebo je to podľa vás len mýtus? Aby sme pochopili, ako k tomuto zázraku vôbec došlo, musíme sa nakrátko ponoriť do histórie. Ibn Sina, na západe známy skôr ako Avicenna, bol najvýznamnejším lekárom a filozofom stredovekého Orientu. Jeho kľúčové dielo, Kánon medicíny, slúžilo ako hlavná lekárska učebnica v Európe po celé stáročia. Avicenna neliečil len príznaky. Na ľudský organizmus sa pozeral ako na jeden zložitý a prepojený celok. Základom jeho medicíny bolo učenie o temperamentoch a telesných šťavách. Všetky stavy človeka delil na horúce, chladné, vlhké a suché. A čo je najzaujímavejšie, nadváhu. Avicenna považoval za chorobu z nadbytku chladu a vlhkosti. Tvrdil, že s pribúdajúcim vekom vnútorný oheň trávenia pomaly vyhasína. Jedlo sa prestáva správne spracovávať a mení sa na chladný, viskózny hlien, ktorý sa následne ukladá na páse a bokoch. Práve tento staroveký princíp pomohol našej hrdinke úplne zmeniť život a zbaviť sa obrovskej záťaže v podobe nadbytočných kilogramov. Začneme tým najväčším a najrozšírenejším mýtom. Mnohí si myslia, že priberať po 50-ke či 60-ke je úplne prirodzené a nevyhnutné. Neustále počúvame, ako sa nám menia hormóny a že sa náš metabolizmus spomalí na slimačie tempo. A že sa s tým vraj nedá nič robiť. Určite ste už neraz počuli, že sa so svojím vekom musíte jednoducho zmieriť a kúpiť si oblečenie o číslo väčšie. Ale je to naozaj tak? Dokonca aj lekári v ambulanciách často len bezradne pokrčia plecami, keď sa dáma v zrelom veku sťažuje na kilá navyše. Povedia vám, že je to proste vekom. Predstavte si typickú situáciu, ktorú zažívajú tisíce žien. Žena sa rozhodne vziať veci do vlastných rúk a nasadí si prísnu dietu. Je len šalátové listy, pije čistú vodu a priam fanaticky počíta každú kalóriu. Čo sa stane potom? Cíti sa neustále slabá a točí sa jej hlava. No ručička na váhe sa ani nepohne, stojí ako priklincovaná. A ak aj nejaké to kilo zhodí, hneď po skončení diety sa jej vráti aj s úrokmi. Je to preto, že v zrelom veku telo vníma takéto hladovanie ako vážne ohrozenie života. Spanikári a začne si v podobe neústupného tuku na bruchu a bokoch ukladať každú jednu omrvinku. Aj naša dnešná hrdinka si prešla celým týmto dietným peklom. Vo svojich 70 rokoch sa cítila ako starená na sklonku života. Jej váha sa vyšplhala nad 100 kg a výjsť po schodoch na druhé poschodie bol pre ňu nadľudský výkon. Kolená ju neustále boleli a chrbát pod tou obrovskou záťažou doslova trpel. Vyskúšala desiatky moderných diét, ktoré jej odporúčali kamarátky alebo videla v televízii. Výsledok bol však vždy nulový. Práve naopak, s každým ďalším pokusom sa jej zdravie aj nálada len zhoršovali. Najhoršie na tom bolo, že bežné metódy chudnutia ju robili nesmierne slabou. Mýtus o tom, že stačí jednoducho menej jesť, aby bol človek zdravší, u nej vôbec nefungoval. Menej jedla pre ňu znamenalo len menej energie na samotný život. Bola už v úplnom zúfalstve, až kým náhodou nenarazila na preklad starovekého Avicenovho traktátu. To, čo sa v ňom dočítala, bolo v úplnom rozpore s tým, čo hlásajú dnešné moderné časopisy o zdraví. Pochopila, že jej nepriateľom nie je jedlo. Musí zabojovať s vnútorným chladom, ktorý úplne ochromil jej starnúci organizmus. V tej chvíli prišlo skutočné precitnutie. Pozrime sa bližšie na geniálnu myšlienku slávneho Avicennu. Predstavte si klasickú pec na drevo. Vaše telo, presnejšie váš žalúdok a črevá, sú v podstate takouto pecou. Kým sme mladí, oheň v nej horí jasným a horúcim plameňom.
Môžete do nej hodiť v podstate akékoľvek palivo, teda akékoľvek jedlo, či už je to mastné mäso alebo sladký koláč. Silný žiar všetko rýchlo strávi a premení na čistú energiu. No s pribúdajúcimi rokmi, ako písal tento veľký perský lekár, náš vnútorný oheň postupne slabne. Plameň už nie je taký silný, drevo v ňom skôr len tlie. A keď potom v 70-ke naložíte do takejto pece ťažké jedlo alebo hoci aj kopu studenej surovej zeleniny, nič nehorí. Potrava tam len tak leží, zahníva a dymí. Objavuje sa nafukovanie, pocit ťažoby a únava. Podľa Avicennu sa všetko toto nestrávené jedlo mení na tzv. Studený hlien. Práve ten vytvára onen tvrdohlavý tuk, ktorým sa telo v starobe obaluje, aby chránilo vnútorné orgány pred chladom. Preto nemá zmysel len jednoducho zmenšovať porcie a uberať drevo. Ak oheň nehorí, ani tá najmenšia trieska vám neprospeje. Bolo preto nutné nájsť spôsob, ako tento vnútorný oheň opäť roznietiť. A práve tu prichádza na scénu náš zázračný koreň. Hľadanie spôsobu, ako rozdúchať svoj vnútorný oheň, priviedlo našu hrdinku k prekvapivým objavom. Slávny lekár Avicenna vo svojich spisoch rozdeľoval všetky potraviny na zahrievajúce a ochladzujúce. A práve tu sa skrýva jeden z najväčších mýtov dnešnej doby. Často nám tvrdia, že pri chudnutí je každá zelenina rovnako prospešná. Z pohľadu starovekej medicíny je to však osudová chyba. Napríklad taká uhorka alebo paradajka majú výrazne chladnú povahu. Ak starší človek so spomaleným trávením zje celú misu uhorkového šalátu, len tým posilní svoj vnútorný chlad. Žalúdok sa mu jednoducho zastaví a brucho sa nafúkne ako bubon. Namiesto úbytku váhy sa dostavia opuchy a zadržiavanie tekutín v tele. Avicenna ľuďom vo vyššom veku dôrazne odporúčal používať zahrievajúce koreniny a korene. Ale ktorý z nich si vybrať? V prírode ich nájdeme celé množstvo. Taký ženšen síce zahrieva, no pre 70-ročnú ženu by mohol byť príliš agresívny. Mohol by vyvolať náhle zvýšenie tlaku alebo nespavosť. Bolo potrebné nájsť koreň, ktorý pôsobí jemne, no zároveň sebaisto. Taký, ktorý nebude len stimulovať nervovú sústavu, ale prenikne hlboko do tkaní a doslova roztopí starý, studený tuk priamo zvnútra. Takže, fanfári, prosím. Tým zázračným prostriedkom sa stal koreň zázvoru. Áno, počujete správne. Ten istý zázvor, ktorý dnes kúpite v každom supermarkete. Ale ešte toto video nevypínajte s pocitom, že už o ňom viete všetko. Tajomstvo totiž nie je v samotnom koreni, ale v tom, ako presne ho Avicenna odporúčal používať. Koluje totiž jeden veľký mýtus, že stačí jednoducho odrezať kúsok čerstvého zázvoru, hodiť ho do čaju a váha sa začne zázračne topiť. Keby to bolo také jednoduché, všetci by sme boli štíhli ako prútiky. Naša hrdinka sa však zo starých textov dozvedela, že čerstvý zázvor pôsobí hlavne na povrchu. Je skvelý pri nachladnutí, keď sa potrebujete vypotiť. Ale aby ste sa dostali k hlbokým zásobám tuku, najmä k tomu, ktorý sa ukladá s vekom, musíte zázvor správne pripraviť. Avicenna písal, že na zničenie studeného hlienu v tele je potrebné suché teplo. Preto žena začala používať sušený mletý zázvor. No nie len tak samotný, ale v špeciálnej silnej kombinácii, ktorá v jej tele naštartovala doslova alchymistické procesy. A výsledky na seba nenechali dlho čakať. Ako vlastne pôsobí sušený koreň zázvoru na telo staršieho človeka? Predstavte si jarný potôčik, ktorý počas zimy uviazol pod hrubou vrstvou ľadu. Voda pod ním takmer stojí. Presne tak sa s vekom správa aj náš lymfatický systém. Stáva sa hustým a pomalým, zatiaľ čo sa v tkanivách hromadia toxíny a tuky. Keď táto žena začala piť nápoj zo sušeného zázvoru podľa starovekého Avicenovho receptu, nastalo skutočné topenie ľadov. Zázvor má totiž schopnosť rozširovať cievy, rozprúdi krv v celom tele a zahreje každú jednu bunku. Váš metabolizmus dostane jasný signál, že je čas sa prebudiť. Telo pochopí, že vnútorný oheň bol opäť zapálený a už viac nepotrebuje tukovú vrstvu ako tepelnú izoláciu. Tukové bunky začnú uvoľňovať svoje zásoby do krvi, aby sa premenili na čistú životnú energiu. Je to absolútne prirodzený proces, ktorý nezaťažuje nervovú sústavu. Na rozdiel od chemických tabliet na chudnutie, po ktorých sa vám rozbúcha srdce, pôsobí kvalitný koreň zázvoru ako pohľadenie jarného slnka. Postupne a prirodzene roztápa zimné nánosy prebytočných kilogramov. Prvý týždeň experimentu našej hrdinky priniesol výsledky, ktoré nikto nečakal. Nápoj si pripravovala presne podľa pokynov starého liečiteľa.
Recept bol síce jednoduchý, no vyžadoval si precíznosť. Vzala polovicu čajovej lyžičky kvalitného sušeného zázvoru a zaliala ho pohárom horúcej vody. Dôležité však bolo, aby to nebola vriaca voda. Podľa dávnych múdrostí totiž vriaca voda zabíja živú silu rastlín. Nápoj potom nechala lúhovať pod tesnou pokrievkou presne 15 minút. V tomto recepte sa však ukrývala ešte jedna tajná ingrediencia, o ktorej dnes mnohí ani netušia. Aby ostrý zázvor nepodráždil žalúdočnú sliznicu a telo ho dokázalo lepšie vstrebať, Avicenna odporúčal pridať do pohára pár kvapiek kvalitného prepusteného masla alebo oleja z čiernej rastce. Tento prístup úplne vyvracia moderný mýtus, že pri chudnutí sa musíme panicky vyhýbať akýmkoľvek tukom. Práve naopak. Zdravý tuk v tomto nápoji fungoval ako ideálny dopravný prostriedok. Pomáhal účinným látkam zázvoru jemne preniknúť do stien čriev a začať svoju prácu bez toho, aby spôsobili akékoľvek podráždenie. Možno si hovoríte, na čo bol vlastne potrebný ten olej? Poďme si tento dôležitý moment vysvetliť na jednoduchom príklade zo života. Predstavte si, že máte ruky zalepené od lepkavej borovicovej živice. Ak sa ju pokúsite zmyť len čistou vodou, či už studenou alebo horúcou, nepomôže to. Živica sa bude len viac rozmazávať, stačí však kvapka obyčajného rastlinného oleja a živica sa okamžite rozpustí, takže ju potom hravo zmijete mydlom. Niečo veľmi podobné sa deje aj v našom tele. Starý usadený tuk je ako táto nepoddajná živica. Biologicky aktívne látky v zázvore sa totiž najlepšie rozpúšťajú práve v tukoch. Tým, že žena pridala do svojho zázvorového nálevu kvapku oleja, vytvorila dokonalé rozpúšťadlo pre svoje tukové zásoby. Olej navyše pôsobil ako ochranný štít pre žalúdok pred nadmernou kyslosťou. Naša hrdinka pila tento zlatistý nápoj pravidelne 30 minút pred raňajkami a 30 minút pred obedom. Večer sa mu už vyhýbala, pretože silný vnútorný oheň, ktorý nápoj vyvoláva, by mohol narušiť jej pokojný spánok. A už po 7 dňoch si na svojom tele všimla prvé neuveriteľné zmeny. Koncom 2. týždňa sa stalo to, čo lekári často označujú ako vyplavovanie prebytočnej vody z tela. Nešlo však o bežnú dehydratáciu. Kvôli zlej životospráve a oslabenému srdcu si jej telo v tkanivách celé roky ukladalo litre zbytočnej tekutiny. Nohy jej večer opúchali natoľko, že si ledva dokázala vyzuť topánky a prstene sa jej bolestivo zarezávali do prstov. Sušený zázvor však zafungoval ako jemné, no mimoriadne účinné prírodné diuretikum. Prinútil obličky k vyššej aktivite a pomohol z tela odplaviť nahromadenú lymfu. Predstavte si, že zo seba konečne zhodíte ťažký zimný kabát, ktorý je úplne nasiaknutý dažďom. Presne takúto úľavu a neskutočnú ľahkosť pocítila naša hrdinka. Len počas prvých 2 týždňov schudla takmer 5 kýl. Iste z veľkej časti išlo o zadržanú toxickú vodu. No jej telesné miery sa viditeľne zmenšili. Konečne sa jej poriadne uľavilo a začalo sa jej ľahšie dýchať. Zmizla aj dýchavičnosť, ktorá ju dovtedy trápila pri každom kroku, dokonca i na rovnej ceste. A čo je najlepšie? Necítila sa vôbec unavená. Práve naopak, začala v sebe objavovať príliv novej, dávno zabudnutej energie. Nárast jej životnej energie bol priam neskutočný. Vo svojich 70 rokoch si zrazu uvedomila, že už viac nechce tráviť celé dni vylihovaním na gauči pred televízorom. Pocítila silnú túžbu výjsť von. Najprv to bola len krátka prechádzka okolo domu, no neskôr už pravidelne chodievala do nedalekého parku. Ten zázračný koreň však nepôsobil len ako obyčajný spalovač tukov. Podľa Avicenovho učenia pomáhal obnoviť správne prúdenie životnej energie cez telesné meridiány. Tu narážame na jeden veľmi rozšírený mýtus. Mnohí si totiž myslia, že na dobitie energie potrebujú litre kávy alebo energetické nápoje. Kofeín však prináša len krátkodobý výkyv, po ktorom vždy nasleduje hlboká únava a vyčerpanie nervovej sústavy. Zázvor na to išiel úplne inak. Dodával telu príjemné, pokojné teplo a stabilnú energiu počas celého dňa. Táto žena sa akoby napojila na neviditeľnú batériu. Začala s ľahkou rannou rozcvičkou, na ktorú nepomyslela dobrých 30 rokov. Jej telo si samo pýtalo pohyb, pretože jej vnútorný oheň si vyžadoval aktivitu. Začal sa 2. mesiac jej nového životného štýlu. A práve vtedy to začalo byť naozaj zaujímavé. Proces chudnutia konečne zasiahol aj tie najodolnejšie staré tukové zásoby. Oblečenie, ktoré bežne nosila, z nej začalo doslova padať. Sukne sa jej v páse pretáčali a svetre na nej viseli ako na vešiaku. Schudnúť 28 kg je pre pokožku obrovský šok.
hlavne keď už máte 70. Všetci vieme, že pri rýchlom úbytku váhy vo vyššom veku koža často ochabne a vytvoria sa nepekné záhyby. Tvár potom pôsobí strhane a človek vyzerá staršie, než v skutočnosti je. Avšak aj v tomto prípade sa ukázala múdrosť Avicenovho receptu. Zázvor je nesmierne bohatý na antioxidanty a látky, ktoré stimulujú prirodzenú tvorbu kolagénu. Vďaka lepšiemu prekrveniu aj v tých najmenších kapilárach sa živiny dostávali priamo k bunkám pokožky. Naša hrdinka si všimla, že jej tvár nabrala zdravú farbu. Jemné vrásky sa vyhladili a pokožka na rukách i bruchu sa zázračným spôsobom začala sťahovať spolu s ubúdajúcimi kilami. Nepôsobila vyčerpane, práve naopak, vyzerala sviežo a viditeľne omladla. Kľúčovú úlohu v celom procese zohralo úplné uzdravenie jej tráviaceho traktu. Chronická zápcha je tichým, no o to závažnejším problémom, ktorý trápi milióny starších ľudí. Hoci sa o tom bežne nahlas nehovorí, nepravidelné vyprázdňovanie doslova otrávi telo zvnútra. Toxíny sa začnú vstrebávať späť do krvi, čo spôsobuje bolesti hlavy, nekvalitný spánok a neustály pocit ťažoby. Recept so sušeným zázvorom a kvapkou oleja však túto nepríjemnosť vyriešil raz a navždy. Zázvor prirodzene stimuluje činnosť čriev a núti ich lenivé svaly, aby opäť pracovali naplno a harmonicky. Predstavte si staré vodovodné potrubie, ktoré je zanesené nečistotami a hrdzou. Voda ním sotva preteká. Tento zázračný koreň však zafungoval ako silný, no pritom bezpečný čistič nánosov. Potrubie sa prečistilo a celý organizmus začal opäť voľne dýchať. Potrava sa začala tráviť rýchlo a efektívne. Zmizlo aj nepríjemné nadúvanie po obede. Jej brucho, ktoré bývalo tvrdé a napnuté ako bubon, je teraz opäť mäkké a prirodzene ploché. Cesta za štíhlou postavou však nebola vydláždená len úspechmi. Naša hrdinka musela čeliť vážnej psychologickej bariére. Spoločnosť totiž starším dámam často diktuje určitý scenár. Prevláda názor, že v takomto veku by mali už len piecť buchty, sedieť na lavičke a sťažovať sa na choroby. Keď začala viditeľne chudnúť a kvitnúť do krásy, mnohí známi a dokonca aj príbuzní znervózneli. Niekedy išlo o strach, inokedy o čistú závisť. Pýtali sa jej: "Ty si ochorela? Na čo ti je v tvojom veku chudnúť, veď je to nebezpečné na srdce. Nechaj to tak, zničíš si zdravie." Tieto slová boleli a zasievali v nej pochybnosti. Pripomínala si však múdrosť starého lekára Avicennu, ktorý hovoril, že zdravie je harmónia medzi telom a duchom. Rozhodla sa, že nebude počúvať tých, ktorí sami zápasili s nadváhou a nič vo svojom živote zmeniť nechceli. Začala vnímať len svoje vlastné telo a to sa jej každým dňom odmeňovalo pocitom ľahkosti a životom bez bolesti. Všetkým tak dokázala, že zmeniť svoj život k lepšiemu nie je nikdy neskoro. Tu je dôležité vyvrátiť mýtus o tom, že zázvor je nebezpečný. Samozrejme, aj tu platí staré známe, všetko s mierou. Známi ju strašili, že jej zázvor vypáli žalúdok alebo vyženie krvný tlak do závratných výšok. A mali pravdu v jednom. Ak by ste tento koreň jedli po celých lyžiciach, skutočne by ste si mohli ublížiť. No Avicenna nebol geniálnym lekárom len tak pre nič za nič. Učil, že jediný rozdiel medzi liekom a jedom je v správnom dávkovaní. Pol čajovej lyžičky mletého zázvoru, správne vylúhovaného a zjemneného kvapkou oleja, nespôsobovalo žiadne vedľajšie účinky. Práve naopak, vďaka zlepšeniu pružnosti ciev a vyplaveniu prebytočných tekutín sa jej kedysi vysoký tlak začal stabilizovať. Časom si uvedomila, že po tabletky na hypertenziu siaha do lekárničky čoraz menej. Jej ošetrujúci lekár bol pri ďalšej kontrole nesmierne prekvapený. Dlho hľadel na výsledky krvných testov a neveril vlastným očiam. Hladina cukru sa vrátila do normálu a zlý cholesterol výrazne klesol. A keď už sme pri cukre a sladkostiach, ďalším úžasným účinkom tohto zázračného koreňa bolo to, že úplne zmenil jej chuťové návyky. Tak ako mnohí iní, aj ona predtým hľadala útechu v sladkom pečive, bombónoch či keksíkoch. Cukor je síce rýchly, no veľmi zradný spôsob, ako získať zdanlivý pocit tepla a energie. Keď sa však vďaka zázvoru rozhorel jej vnútorný oheň a začal pracovať stabilne, telo prestalo vyžadovať rýchle sacharidy. Zázvor totiž skvele vyrovnáva hladinu glukózy v krvi. Tým bráni prudkým výkyvom, ktoré bežne vyvolávajú vlčí hlad. Všimla si, že v obchode dokáže úplne pokojne prejsť okolo vitríny so zákuskami. Na sladké už jednoducho nemala chuť. Namiesto toho dostala chuť na kúsok kvalitného pečeného mäsa, rybu
alebo porciu horúcej dusenej zeleniny. Telo si samo začalo vyberať tie správne potraviny, pretože z nich konečne dokázalo vyťažiť maximum úžitku. Išlo o proces prirodzenej samoregulácie, o ktorom vo svojich dielach tak veľa písal už slávny Avicenna. Prešlo presne pol roka od dňa, keď si dala svoju prvú šálku zázvorového odvaru. Dnes nastal ten moment, deň záverečného váženia, na ktorý do smrti nezabudne. Keď sa postavila na váhu, ručička sa zastavila na čísle, aké na nej nevidela dobrých 30 rokov. Mínus 28 kg. Neboli to len zhodené kilogramy. Boli to roky únavy, chorôb a komplexov, ktoré sa zrazu rozplynuli. Predstavte si dve obrovské vedrá vody, z ktorých každé má 14 litrov. Presne takúto záťaž deň čo deň vláčila na svojich utrápených klboch a srdci. Teraz je táto ťarcha navždy preč. Kolená jej prestali pukať a nočné bolesti zmizli. Kompletne vymenila šatník a konečne si kúpila nádherné šaty, o ktorých predtým mohla len snívať. No tá najväčšia zmena sa odohrala v jej očiach. Znova sa v nich objavila iskra, radosť zo života a stratené sebavedomie. Pochopila, že vek je len obyčajné číslo v občianskom a rozhodne to nie je rozsudok, ktorý by vás odsudzoval na choroby či nadváhu. Možno si práve hovoríte, Siko, s touto metódou začať ešte dnes, je to celkom jednoduché. Sám Avicenna nám zanechal jasné pokyny. Základom je začať veľmi zľahka. Nerobte si hneď silný odvar. Kúpte si kvalitný, mletý, sušený zázvor bez akýchkoľvek prísad. Prvý deň si dajte len toľko prášku, čo sa zmestí na špičku noža. Zalejte ho vlažnou vodou, ktorá je príjemná na pitie. Pridajte kvapku ľanového oleja alebo trošku prepusteného masla ghee. Tento nápoj vypite po malých dúškoch približne pol hodiny pred raňajkami. Sledujte, ako vaše telo reaguje. Mali by ste pocítiť jemné, hrejivé teplo, ktoré sa vám rozlieva v oblasti žalúdka. Ak sa cítite dobre, v priebehu niekoľkých týždňov dávku postupne zvyšujte, až kým sa nedostanete na polovicu čajovej lyžičky. Urobte si z toho svoj ranný rituál. Predstavte si, že každé ráno vo svojom tele nanovo rozdúchavate oheň života. Tento jednoduchý krok vám zaberie len 5 minút denne, no jeho prínos pre celý váš organizmus bude obrovský. Aby však Avicennová metóda fungovala skutočne na 100%, naša hrdinka urobila vo svojom živote ešte jednu malú, no zásadnú zmenu. Ide o jej večerný rituál. Spomínate si, ako sme hovorili o chladnom hliene, z ktorého sa tvorí tuk? Avicenna totiž tvrdil, že najviac chladu sa v tele hromadí práve v noci, keď spíme a nehýbeme sa. Preto by mala byť večera čo najviac zahrievajúca a suchá. Zabudnite na studené šaláty priamo z chladničky alebo ľadový kefír pred spaním. Naša hrdinka večerala vždy 3 hodiny pred odchodom do postele. Jej večera sa skladala z teplých bielkovín a tepelne upravenej zeleniny. Napríklad si dopriala kúsok pečeného kurčaťa s teplým zeleninovým ragú z cukety a mrkvy. Pre ešte silnejší účinok pridávala do jedla štipku čierneho korenia alebo kurkumy. Vďaka tomu na noc nezaťažovala žalúdok, no zároveň udržiavala tráviaci trakt v teple až do samého rána. Spaľovanie tukov sa tak nezastavilo ani na minútu, dokonca ani vtedy, keď tvrdo spala vo svojej posteli. A to najlepšie na celom príbehu? Stratené kilá sa jej už nikdy nevrátili. Väčšina dnešných diét totiž funguje ako povestné kyvadlo. Síce rýchlo schudnete, no v zápätí váha vyletí nahor a pribalí vám ešte pár kíl navyše. Deje sa to preto, že váš bazálny metabolizmus zostáva v základe narušený. Tento zázračný koreň však zafungoval úplne inak. On totiž nie len, že odstránil prebytočnú vodu a spálil tuky, ale doslova preprogramoval vnútorný termostat organizmu. Predstavte si to ako inteligentné kúrenie v modernom dome. Ak raz správne nastavíte senzory, systém už sám udržuje ideálnu teplotu. Presne takto zázvor zharmonizoval tvorbu enzymov a tráviacich hormónov. Telo našej hrdinky začalo počase šliapať ako švajčiarske hodinky a stratilo potrebu vytvárať si zbytočné tukové zásoby na horšie časy. Svoj ranný nápoj pila aj naďalej, už len pre celkovú vitalitu a jej váha zostala mesiac po mesiaci stabilná. Tento príbeh jasne dokazuje, akú obrovskú silu v sebe ukrývajú múdrosti dávnych vekov. Príliš sme si zvykli hľadať pomoc v zložitej chémii a pritom sme zabudli, že príroda už dávno stvorila dokonalé lieky pre naše telo. Sám Avicenna rozumel ľudskej podstate oveľa lepšie než mnohí dnešní vedci so svojimi mikroskopmi. Príbeh ženy, ktorá vo svojich 70 rokoch schudla neuveriteľných 28 kg, sa stal inšpiráciou pre celé jej okolie.
Dokázala nám, že zdravie a štíhla postava nie sú otázkou náhody ani výsadou mladých. Je to výsledok pochopenia prírodných zákonov a vnímavého prístupu k vlastnému telu. Prevezmite zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk. Nebojte sa siahnuť po receptoch, ktoré preverili celé stáročia. Nech sa tento obyčajný, no nesmierne mocný koreň zázvoru stane vašim prvým krokom k novému životu plnému energie a ľahkosti, a to bez ohľadu na to, koľko sviečok horelo na vašej poslednej narodeninovej torte. Poďme si teraz zhrnúť túto neuveriteľnú premenu. Zhodiť celých 28 kg v 70 rokoch, to je skutočný výkon, ktorý búra všetky moderné mýty o starnutí. Tajomstvo úspechu nespočívalo v hladovaní ani v úmornom cvičení, ale v hlbokom pochopení potrieb vlastného tela vďaka múdrosti legendárneho Avicennu. Stačil obyčajný sušený koreň zázvoru, pripravený tým správnym spôsobom s kvapkou oleja. Práve to pomohlo znovu zapáliť vnútorný oheň trávenia. Tento jednoduchý ranný rituál doslova roztopil nánosy starého tuku, zbavil telo prebytočnej vody, uľavil od bolesti kĺbov a vrátil našej hrdinke radosť z aktívneho života. Jej príbeh je jasným dôkazom, že naše telo sa dokáže regenerovať v akomkoľvek veku, stačí mu len dopriať tie správne prírodné nástroje. Veľmi vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Ak vás tento príbeh inšpiroval, určite sa prihláste na odber a dajte nám like. Veľmi nám tým pomáhate tvoriť ďalší užitočný obsah. A teraz otázka na vás. Máte nejaké overené ľudové recepty alebo koreniny, ktoré používate pre zdravie a štíhlu líniu? Podelte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Poďme o tom spoločne diskutovať.